Ahoj a vitaj. Dnes ťa pozývam k jednému zaujímavému cvičeniu, ktoré sa volá práca s náročným ochrancom. Tak sa pohodlne ulož na také miesto, kde sa cítiš dobre. Pokojne si ľahni alebo sadni a zhlboka sa nadýchni a pomaly vydýchni. Zameraj svoju pozornosť na svoje dýchanie a o všetko ostatné sa postaráš neskôr. Len vnímaj príjemný, láskavý, liečivý pokoj, ktorý k tebe prichádza. Dovoľ svojim myšlienkam, aby ťa zobrali na bezpečné miesto, kde sa budeš cítiť príjemne. Uvedom si, že v tejto chvíli nemusíš robiť vôbec nič. Ničomu sa nemusíš brániť. Nič nemusíš riešiť. Môžeš pokojne oddychovať. Si v bezpečí. Nemusíš nikomu nič dokazovať. V tejto chvíli ťa nebude nikto a za nič hodnotiť. Uvedom si, že si jedinečná taká, aká si. Precíť si, ako do tvojho tela prúdi teplá, žiarivá, liečivá energia. Cítiš, ako zaplavuje tvoje temeno hlavy príjemným, pokojným a čistým svetlom. Ak sa aj objaví nejaká iná myšlienka, neruší ťa. Naopak, pomáha ti viac a viac sa uvoľniť. Rovnako zaplavuje tvoje oči, nos, ústa, uši. Rovnako tak aj tvoj krk vyplňa liečivá, teplá, láskavá, žiarivá energia. Prechádza aj do tvojich ramien, lakťov, dlaní, a ty cítiš väčší pokoj, istotu a viac sa ponáraš do svojho vnútra. Tvoj hrudník, tvoje srdce je nádherne prežiarené. Rovnako aj tvoj žalúdok, žlčník, čreva a pohlavné orgány. Pokojná a uvoľnená. Stále viac a viac uvoľnená v bezpečnom priestore.
kde sa cítiš bezpečne a nerušene. A táto liečivá energia prechádza a lieči tvoju pánvu, kolena, lítka a prsty na nohách. Pokojne dýchaj. Pozoruj svoj nádych a hlboký, pomalý, pokojný výdych. Čím viac dovolíš sama sebe uvoľniť sa, tým hlbšie sa ponáraš do svojho krásneho vnútra. A tak, ako sa to deje, je len tvoje. Pokojne si to užij. Nech sa to deje. Je to tak v poriadku. A teraz sa zameraj na tú časť svojho ja, ktorá ťa skutočne trápi. Tá, ktorá sa ti stále pletie do života. Alebo je to tá časť tvojho ja, za ktorú sa príšerne hanbíš. Alebo tá, ktorej sa príšerne bojíš. Pokojne si ju navnímaj. A teraz ťa poprosím, aby si na túto časť svojho ja intenzívne myslela. Tú časť svojho ja, ktorú možno ešte hľadáš, je pravdepodobne ochranárska časť, než zraniteľná. Viem, že to teraz vyzerá iracionálne, ale dôveruj tomuto procesu. Niektorí ľudia sa pri tomto cvičení okamžite zamerajú na svojho vnútorného kritika alebo kritičku. Takže keby si mala problém nájsť toto, obvykle zafunguje. A objavíš v sebe svoju vnútornú kritičku alebo kritika. A keď sa na túto danú časť svojho ja zameriaš, všimni si, kde v tele alebo na tele alebo okolo tvojho tela sa nachádzajú pocity a na toto miesto sústreď svoju pozornosť. Súčasne si všímaj, čo v tejto časti cítiš. To, čo hľadáš, budú pravdepodobne pocity napätia. Teraz ťa poprosím, aby si vytvorila vo svojej predstave miestnosť, ktorá bude bezpečná, pekná, pohodlná
bude mať okno a budeš sa môcť dívať do tejto miestnosti. A teraz v tomto pokoji si svoje navnímané pocity, možno aj pocity napätia, umiestni do tejto miestnosti. A ubezpeč svoje telo a zvyšné pocity, ktoré máš, že sa tieto pocity nedostanú von same od seba. Skrátka, máš celú situáciu pod kontrolou. A teraz všetky tie časti, ktoré majú problém s pocitmi napätia, ubezpeč, že počas tohto cvičenia zostanú dvere zatvorené. Požiadaj ich, aby sa ukludnili a umožnili ti sústrediť svoju zvedavosť smerom k tej časti, ktorá je v samostatnej miestnosti. A zistí, či sú ochotné urobiť to pre teba. Dopraj si čas. Nikam sa neponáhľame. Si pokojná a uvoľnená. Pokiaľ nie sú ochotné a dajú ti odpoveď nie, sa takto oddeliť, je to úplne v poriadku. A po zvyšok času v tejto meditácii môžeš stráviť tým, že ich budeš pozorovať, možno spoznávať, možno zisťovať ich obavy z druhej časti. Alebo tiež to, aké ďalšie problémy s ňou majú. Pokojne sa do toho uvoľni. Pokiaľ sa ti podarí vyvolať u seba zvedavosť alebo akúkoľvek otvorenosť voči časti, ktorá je v samostatnej miestnosti, daj jej to najavo a sleduj, čo ti chce povedať. Možno ukázať, odkázať alebo ťa nasmerovať. Ale prosím, nechaj ju tam stále zatvorenú a komunikuj s ňou cez okno. Pokojne z hĺbky čistoty svojej duše sa jej spýtaj, čo mi chceš vlastne povedať. Čoho sa bojíš? Čo by sa stalo, keby si zo svojej role vystúpila? Ak ti na tieto otázky odpovedala, nájdi pre ňu uznanie a poďakovanie za to, že sa snaží ťa chrániť.
Spýtaj sa jej, koľko rokov máš z jej uhla pohľadu. Pokiaľ sa jej predstava líši od skutočnosti, pokojne ju oprav. A pozoruj, ako na to zareaguje. A teraz jej položíš nasledujúcu otázku. Budem hovoriť pomalšie, aby si ju mohla celú povedať tejto časti. Tak poďme na to. Keby si mohla zmeniť alebo vyliečiť to, čo chrániš, aby to už nebol problém, a ty by si bola oslobodená od zodpovednosti za túto ochranu a mohla by si robiť niečo iného, čo by si chcela robiť. Zjednodušene to znamená, čo iného by sa rozhodla robiť, pokiaľ by bola úplne slobodná od svojej role. A počkaj si na odpoveď. Dopraj si čas. Ty vieš, že teraz môžeš byť vo svojej hĺbke a počkať si na odpoveď. A vieš, že sa jej dočkáš. A až keď ti odpovie, spýtaj sa jej, čo by potrebovala ona do budúcnosti od teba. Vypočuj si ju. Nesúď, nehodnoť, len počúvaj. Prijímaj s čistotou svojho srdca a duše to, čo k tebe prichádza. Lebo tak je to správne tu a teraz, tento moment. Skôr než skončíš celý tento proces, skontroluj aj ostatné časti svojej bytosti. Ako reagujú na rozhovor s ochrannou časťou, ktorej sú neoddeliteľnou súčasťou. Prijímaj správy a informácie, ktoré sa ti dostávajú. Dopraj si čas. Teraz sa nikam neponáhľaš.
si uvoľnená a pokojná. A keď budeš mať pocit, že nastal vhodný čas, môžeš tento proces dokončiť. Poďakuj svojim častiam za všetko, čo ti umožnili prežiť, a povedz im, že to nie je vaša posledná spoločná návšteva. Ubezpeč ich, že sa sem vrátiš a spoločne sa stretnete a prežijete tento proces tak hlboko a tak často, ako to potrebujete. A ak ste si toto všetko ukončili a ubezpečili sa v tom, že sa aj v budúcnosti stretnete, teraz svoju myseľ zameraj späť do svojho tela, do svojej hlavy a uvedom si, ako sa ti vracia energia. Uvedom si, že sa ti do tela vracia prirodzené napätie. A tvoja pozornosť zasa smeruje von k okolitému svetu. A ty máš chuť otvoriť oči, pohybať rukami, nohami, hlavou. Je to presne ako príjemné prebudenie zo sna. Tak to pokojne tak urob a vráť sa k vedomému životu. A o svojich príjemných zážitkoch a pocitoch budem rada, ak to budeš zdieľať cez moju facebookovú stránku Viamentis, alebo napíšeš príjemnú recenziu, prípadne textovku, tak ako to budeš cítiť. Ďakujem a prajem príjemný deň.